Čiko, trikuje Ilias. Čiko. Čiko! On mu kruše ucho. Čiko! To ľubí. Choď preč, Lili, choď preč. Nechaj ho, on sa hrá teraz, sa hrajú dvaja kamaráti. No lebo tento malý mu nič nerobí, tak za ním chodí. Mama, let me show where. I'm gonna show where. Pozor, nevidím, Lili, poď si sem sadnú. Sadni si. I'm gonna show where. Hey. Že mama. Aha, chce kúsať. Zobehlo. No, však ja neviem, prečo je taký nerváček. Ten malý mu nič nerobí. On za ním prišiel, vieš. Mama natáča. Si ty malá? Nevidíš, že mama natáča? Čože si to má dať?